Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole prítomný priebehový čas. On ma miluje. Na slovičko milovať, sevmek, mám pripravené video. Seviorum seni sino. Guys, onu bekliyoruz. Čakáme na toho čašníka alebo čašničku. Garson, akuzatív garsonu. Čakať je beklemek, my čakáme bekliorus. Sen kaç tane mühendis tanıyorsun? Koľko inžinierov poznáš? Ne diyor? Čo hovoríš? Nesprávne. Správne je to, čo hovorí. Čo hovoríš by bolo ne diyor sun. Je určito hovoriť demek. Poznáme túto knihu. Bis túto knihu. Je to v akuzatíve. Bukitabi. A poznáme Pilmiorus. Bis bukitabi biliorus. Mi je zápor, to by bolo, že my nepoznáme túto knihu. Diorus. Hovoríme. Chcem ťa. Seni. Mohlo by byť Ben. Ben Seni. Istiorum. Je určitok istemek. Alebo úplne ináč. Chcem vás. A je tu aj iný čas. Nie je tu prítomný priebehový čas. Biliorum. Sen beni seviorsun. Viem, že ma miluješ. Ty mňa miluješ. Hovoria ti. Onlar. Tebe seni. A dior. Mohlo by byť diorlar. Jaj, seni je hovoria teba a tam je, že hovoria ti datív a datív je sana. Druhá chyba. Ben seni tanıyorum. Poznám ťa. Tanimak, neúčitok pri ľuďoch. Poznáme tohto muža. My tohto muža ako za tie koho čo poznáme a Taniorus. Čo hovoríš? Ne Diorsun. Korytnačka čaká na zajaca. Kaplumba. Zajac je tavšan. Musíme urobiť z toho akuzatív. Čaká na koho čo. Takže tavšany. Kaplumba, tavšany. A čakať je beklemek. Ona čaká beklior. Kaplumba a tavšany beklior. Muž chce kuriatko. Adam to kuriatko tavú a chce je istior. Adam tavú istior. Poznáme túto knihu.
Biz kohoča túto knihu a poznáme Biliorus. Stále ma tam láka to my, sa mi to asi nejako lepšie číta, ale to by bolo za pole. My tú knihu poznáme. Aj tu som mal chybu, hovoria ti, je tam datív. Onlar, datív sana, a dior, alebo diorlar. A sme na konci tejto dvojchybovej lekcie.